Dnes len krátke zamyslenie alebo môj postreh. Zo pár krát sa mi stalo, a bolo to dosť často poslednú dobu, že mi niektorí ľudia alebo klienti povedali, že a veď, aké môžeš mať tie problémy, však veď, ty si úplne vyrovnaná, že ma majú ako nejakú takú modlu alebo nad človeka, ale ja by som vám len chcela povedať, že to tak vôbec nie je, že všetko, čo vám ja rozprávam, tak sú veci, ktoré som si sama prežila, zažila a iba vám chcem posunúť moje skúsenosti a možno trošku iný pohľad na vec. A že som si toho tiež akože zažila zo pár takých situácií, ktoré neboli úplne super, ale beriem to ako svoj dar alebo svoje poslanie, že keď si niečo viem vyriešiť iným spôsobom ako lekármi a podobne, tak teda nechcem sa dotknúť žiadneho lekára, skôr som myslela akože chemickými liekmi a podobne, tak mám taký pocit, že by som to mohla zazdieľať s vami a jednoducho nie som nad človek, nie som lepšie ako vy, možno mám trošku lepší dar reči a viem sa vyjadrovať a tým, že som extrovert, tak mi to nerobí problém, tak to sa tu vycapiť na ten internet a teda už mi to nerobí problém, zo začiatku mi to robilo problém. A jednoducho mám tiež svoje problémy, len asi si ich viem možno trošičku rýchlejšie dať dohromady ako niektorí, ktorým pomáham a na tom som tu, si myslím. Takže nebojte sa, nie som nad človek a nie som dokonalá, nie som úžasná, nie som stále happy. Mám svoje smutky, mám ich dosť, mám svoje krivdy, mám svoje ublíženia, mám svoje ego, mám svoje proste všetko, čo vy, takže žiadne strachy. Ale poviem vám ešte jeden príklad, ktorý som riešila teraz cez víkend. Ja som mala narodeniny a môj drahý mi kúpil jednak celkom drahý darček a jednak ma zobral na dosť drahý víkendový pobyt. Nie, že by som sa chcela chvastať, to vôbec nie. Ide o to, že mám problém s príjmaním, pretože je mi veľmi prirodzené dávať, ale nie je mi prirodzené príjmať vo veľkom. A keďže to boli veci, ktoré na moje pomery boli drahé, tak som s tým vôbec nebola vysporiadaná a hneď som nejakým spôsobom to dostala naspäť od môjho tela najavo, že to nemám spracované alebo neviem to prijať. A bolelo ma veľmi silno rameno, mala som pocit, že ho budem fakt musieť veľmi intenzívne cvičiť a bola som veľmi nafúknutá, takže som to nevedela stráviť a nevedela som prijať, hej, že som príliš veľa dávala a neprijala som, keď mi to bolo dávané, takže mala som záchvat plaču a mala som to také celkom perné cez ten víkend sem tam, ale prešiel víkend a rameno ma neboli a nafúknutá nie som, takže a nič sa nezmenilo, hej, takže že by som mala nejakú horšiu stravu alebo tak. Čiže aj takéto veci sa mi dejú, ale chvala Bohu, som to mala vlastne nejakým spôsobom usporiadené v priebehu pár dní, takže moja jediná výhoda je možno oproti vám to, že si to viem rýchlejšie odžiť, prežiť a prijať a odpustiť a tým pádom ma telo neboli a viem to potom posunúť ďalej. Takže žiadne strachy. Nie som dokonala. A mám milión vecí, ktoré si ešte potrebujem ja v sebe vyriešiť. Takže toť vše na dnes.